Všechny postavy a události sú vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Dokázal to. Nikto iný na svete by to nedokázal. A ak je cenou 55 miliard, Elon zlý! Ha? Elon Musk prišiel s najodvážnejším plánom výplaty v histórii. Ak by pán Musk nejakým spôsobom dokázal zvýšiť hodnotu Tesly na 650 miliard, ktorú mnohí experti s výsmechom nazývajú nemožnou, tak by sa Tesla zaradila medzi 5 najväčších spoločností v USA a jeho odmena vo forme akcií by mohla mať výšku až 55 miliard. Kritici nový plán jeho kompenzácie označovali za najnovší pokus spoločnosti o publicitu. Elonov kompenzačný balík schválilo 80 akcionárov Tesly v čase, keď mala hodnotu 60 miliárd, čiže tak 20 za akciu. A aby to nestačilo. Musel splniť aj agresívny nárast príjmov a cieľe rastu zisku pred zdanením, o ktorých si mnohí mysleli, že sú nemožné. Najmä s vedomím, že Tesla v tom období čelila bankrotu. Uh, thre of death, uh, due to the Model 3 production ramp. I no, was working 7 yeah, so days a week, sleeping at the factory. Uh I worked every I worked in the I worked in the paint shop, general assembly, body shop. You ever worry about yourself imploding? Like it's just yeah, too yeah. much. Yeah, absolutely. No one should put this many hours into work. This is not good. And people should not work this hard. I'm not, They should not do this. This is too, it's very painful. Painful in what sense? Uh, it's because my, It hurts my brain and my heart. ak by dosiahol všetky milníky, dostal by kompenzačný balík 55 miliard, ktoré by mu umožnili nakúpiť akcie Tesly s vážnou zľavou a následne by ich nemohol predať ďalších 5 rokov, aby sa predišlo tomu, že to naplní, vykešuje a zmizne. Nastavil to tak, že keby nenaplnil tieto milníky, nedostal by nič. Týmto činom všetkým jasne ukázal, že Tesla a jej misia sú na prvom mieste. Nebudeš prekvapený z faktu, že žalobca vlastnil len 9 akcií. Začať súdny spor proti verejne obchodovanej spoločnosti môže ktokoľvek. Aj človek s jednou akciou. Nie je to o žalobcovi. Ten je len panákom. Zatiaľ čo právnici žalujú spoločnosť o veľké peniaze peniaze. Som v šoku. Skutočným žalobcom je právnická firma. A ak to dokáže spraviť niekto s deviatimi akciami? Skús si predstaviť, čo dokážu ľudia pri moci. Snať teraz viac ľudí, rozumie? Prečo Elon chce mať 25% kontroly nad Teslou? Počas toho, ako buduje veľmi mocnú technológiu, ktorá ovplyvní ľudstvo ako žiadna v histórii v apríli 22 začal vyjednávať kúpu Twitteru a v máji 22 varoval, že politické útoky voči jeho osobe budú najbližšiu dobu dramaticky eskalovať sudkynia Kathleen McCormick zrušila Elonov kompenzačný balík vo výške 55 miliard dolárov, čím prepísala rozhodnutie predstavenstva spoločnosti a 80% akcionárov. Odôvodnením je, že Elon mal pod kontrolou predstavenstvo Tesly, ktoré mu to schválilo a nebolo skutočne nezávislé. S ďalším tvrdením, že akcionári si neboli vedomi tejto údajnej kontroly, takže vlastne nevedeli, čo robia a ona vie lepšie. Pani McCormick úplnou náhodou figurovala aj vo veci kúpy Twitteru a taktiež rozhodla proti Elonovi. <tým> Predtým, než sa stala predsedom súdu Delaware, pracovala v právnickej firme Young Canovey, ktorá bola hlavným darcom prezidenta Joe'a už dekády. Potom, čo Elon kúpil Twitter s cieľom obnoviť slobodu slova, Joe na podiu Bieleho domu zvolal federálne vyšetrovanie Maska. Elon Musk následne ministerstvo spravedlnosti, Komisia pre cenné papiere a burzu a Federálna obchodná komisia podnikli právne kroky a vyšetrovanie Tesly, SpaceX a X. Aktuálne rozhodnutie pani Kormik je jasným príkladom zbrojenia legálneho systému proti politickým oponentom. Po rozsudku začína slovami. Bol najbohatší človek na svete zaplatený príliš dobre. Prečo by v tomto prípade vôbec malo záležať na tom, či je Elon najbohatším na svete? Znamená to, že je kvôli tomu hodnotený iným štandardom? Že by nemal dostať toľko peňazí, ako nejaký chudobný CEO? Začínam tu byť zmetený. Čo tak záznam z 2018, keď bol dohodnutý balík kompenzácie? Mm, v top 10 ho nevidím. Ďalej píše perly typu. Moje rozhodnutie sa odváža ísť tam, kde ešte nikto nešiel. Pozrite sa na mňa, som hrdina, spravila som bezprecedentný. Narcis, potvrdený? Yeah. Riaditeľia Tesly možno boli očarení tým Superstar s hľadom Elona Maska. <kým> Sudca by nemal mať možnosť urobiť rozhodnutie, ktoré by mohlo byť pre spoločnosť tak destruktívne. Ale asi len dostal poštu, že Elon ZLÍ a miliardári BYŤ zlí, tak sa riadil inštrukciami. Elon ZLÍ Ľudia hlasovali za zmenu štátu založenia Tesly jednoznačne za. Tesla každú chvíľu začne posielať akcionárom pozvanky na oficiálne hlasovanie. Odporúčam nepodceňovať komunitu ľudí, ktorí fandia lepšej budúcnosti. Ak o Elonovi vieš viac ako bežný človek, tak si uvedomuješ, že mu vzali peniaze na Mars. Som taký najebaný, že nedokážem vidieť rovno. SpaceX by malo taktiež presunúť doklady svojho založenia do Texasu. A týmto rozhodujem, že všetci ľudia musia ostať žiť na Zemi. Ak môžu spätne žalovať Teslu za Elonov kompenzačný balík, Môžeme žalovať jednotlivé štáty za to, že nezverejnili úplne všetky politické náklonnosti svojich súcov, svoje osobné pomsty špecifickým riaditeľom spoločnosti. Pre milióny akcionárov je celkom závažné, keď ich takto oholí jeden sudca. Možno im môžeme vziať všetky kompenzácie od 2018. Skonfiškovať im auta, domy, takto to predsa funguje. Však... Tesla vyjedná náhradný plán kompenzácie s rovnakou odmenou a akcionári ho odsúhlasia. Advokátska kancelária dostane nadmernú kompenzáciu na základe žaloby, v ktorej sa argumentuje nadmernou kompenzáciou. Skutočnými lúzrami sú akcionári, ktorí dostanú to, čo predtým, minus to, čo pôjde im. Takže súca, ktorého prácou je chrániť záujmy akcionárov, im v skutočnosti poškodil. Ľudia, ktorí zlepšujú svet investovaním do stovky startupov ročne, používajúc údajne tú najspravodlivejšiu a najdôveryhodnejšiu jurisdikciu v Delaware, po tomto dôkaze korupcie svoje rozhodnutie menia s okamžitou platnosťou. Média sa nebudú pýtať kritické otázky, prečo je legálny systém a regulátory používaný ako zbraň. Lebo X. Je ich priamou konkurenciou. Súdy by nemali spochybňovať úsudky predstavenstva biznisu na maximalizovanie hodnoty pre akcionárov. To bolo presne to, čo spravilo vedenie Tesly. Úspešne. Dokázal to. Krafil všetky milníky a vytvoril skutočnú hodnotu celej spoločnosti a akcionárom. Dnes má Tesla hodnotu 600 miliárd a slušnú rezervu kešu ďalších 29. To je 10 násobok od 2018, keď bol balík odsúhlasený. Kritika sa za tie roky menila z toho, že je to nemožné, na to, aké nekvalitné auta vyrába, na autopilota, že letuške ponúkal konia za fajku a poslednú dobu je to o tom, že tweetuje. Odhaľuje veci, ktoré by svet nemal vidieť. Takže by bolo ideálne, keby držal piču. Elon zlý. Áno, tí, ktorí investovali do Tesly pred 6 rokmi, zarobili tak 1900%. No nedaj Bože, aby CEO, ktorý to všetko riskoval a 3 roky spal v továrniach, dostal za odmenu kopu akcií. Dokázal to. Nikto iný na svete by to nedokázal. A ak je cenou 55 miliárd, tak je cenou 55 miliard.